Tak, pekný večer vám všetkým prajem, tu je opäť Noro, ozývam sa vám trošku síce neskoršie, livestream sme nemohli dávať, tak vám natáčam aspoň takto videjko práve pre vás, ohľadne našej tanečnej súťaže, ktorá prebiehala na našich stránkach Endance Company, určite ste videli aj vy tento obrázok. No a súťaž spočívala vo výhre vlastne troch workshopových kartičiek, ktoré vlastne slúžia ako vstupy na naše open classy do Endance Company. No a museli ste spraviť hlavne také tri nejaké základné veci, to je dať like na našu fanpage, Facebook, zdieľať ten príspevok alebo tú fotku respektíve a napísať do komentáru workshop. Chcem hlavne upozorniť všetkých, ktorí sa zapojili do tejto súťaže, veľa z vás nesplnilo všetky podmienky, ale tentokrát sme urobili výnimku a zapojili sme všetkých, ktorí aspoň zdieľali, dali ten like na našu stránku alebo napísali do komentáru workshop. Takže sme vás pridali všetky do tejto súťaže. Na budúce, na najbližšiu súťaž si musíte dávať na to velikánsky, velikánsky pozor, pretože nebude možné vás zaradiť do takéto súťaže, ak nesplníte všetky tieto podmienky. Takže ste pripravení? Poďme na to. Ja som si pripravil pre vás vlastne celý zoznam, vás, to ste tu všetci, takto nejako pekne spísaný, je vás dokopy 26 a pripravil som si takisto, aby to bolo také transparentné, aby ste mi verili, tak som si pripravil taký generátor náhodných čísel. No a tu máte vlastne vy, aby ste to dobre videli, tak tu máte vlastne čísla od 1 po 26 v rozsahu 1. Ja teraz vygenerujem jedno číslo. Číslo 10. Číslo 10, vidíte to všetci? Číslo 10, moje obľúbené, takže teraz sa pozrieme, to sa skrýva pod desinou a je to Barborka Dvořáková. Takže gratulujeme, Barborka, u nás v škole na Dubíkovej 24 budeš môcť prevziať tieto workshopové kartičky. Sú to konkrétne 3 vstupy, ktoré budeš môcť použiť na hoci, ktorý open class, prípadne nejaký workshop, ktorý organizujeme práve my. Takže ja sa teším, Barborka Dvořáková, prevezme si kartičky u nás na pobočke. No a máme pre vás samozrejme pre ostatných, nezúfajte, ktorí ste nevyhrali, máme pre vás pripravený ďalšiu súťaž. Videli ste určite nedávno, alebo včera sme konkrétne tuším dávali večer informáciu o Ars Dance Cup 2017, to je vlastne tanečný battle spojený s vianočným večierkom našej tanečnej školy Endance Company. No a na túto akciu, kde bude hlavným hosťom Ego a takisto Phantoms Crew a rôzni iní hostia, čo ste mohli vidieť aj na našich plagátoch, tak získate 2 lístky na túto akciu, alebo 2 vstupenky v hodnote 8 eur 1. No a stačí urobiť nasledujúce veci. Ja vám hneď poviem aj čo a zajtra to všetko dáme potom priamo von. Takže stačí fotku, ktorú sme pridávali k tejto akcii Art Dance Cup, to je táto. Stačí ju priamo zdieľať s jej popisom, ktorú sme pridávali, čiže zdieľajte. A do komentárov pridajte alebo označte svojich kamarátov alebo kamaráta, stačí jedného kamaráta označiť do komentáru, ktorý alebo o ktorom viete, že má rád Ega, že pozná jeho pesničky, rád si ich spieva, tak označte takéhoto človeka priamo do komentáru. Takže stačí zdieľať túto fotku, označiť jedného kamaráta do komentáru, ktorý má rád Ega a like samozrejme na našu fanpage And Dance Company. No a takto o týždeň pravdepodobne to bude 29. Dáme vám čas do 30. novembra, aby ste mohli získať tieto lístky a potom vám pripravíme ďalšiu novú súťaž. Takže do 30. novembra bude znova takéto losovanie, kde sa dozviete ďalšieho víťaza o 2 lístky na Ars Dance Cup. Spúšťame predpredaj lístkov. Predpredaj lístkov bude spustený od budúceho týždňa, to znamená od 27. na pobočke, od 27. november na pobočke v Endance Company na Dubíkovej 24 v Nitre. Takže sa teším na vás všetkých.
Poďte do toho s nami, Ardenska 2017 na vás čaká. 16. decembra vás všetkých pekne pozývam a zajtra sa vidíme na spoločnom tréningu s tanečnou skupinou Phantom's Crew v Endance Company. Teším sa na vás všetkých, majte krásny večer, dobrú noc, ahojte.